o vyslovenie dôvery. Návrh uznesenia je súčasťou tlače 1748A. Pristúpime k hlasovaniu. Prosím predsedu gestorského výboru pre financie a rozpočet poslanca Mariana Vyskupiča, aby hlasovanie návrhu uznesenia Národnej rady uviedol. Vážený pán predseda, vážená vláda, vážené kolegyne, vážení kolegovia, k programovému vyhláseniu vlády Slovenskej republiky so žiadosťou o vyslovenie dôvery vláde Slovenskej republiky v rozprave vystúpilo 30 poslancov. Pán predseda, dajte teraz prosím hlasovať o návrhu uznesenia tak, ako je uvedené v prílohe informácie výboru, a ktoré znie: Národná rada Slovenskej republiky podľa článku 86 písmeno F Ústavy Slovenskej republiky prerokovala programové vyhlásenie vlády Slovenskej republiky a je žiadosť o vyslovenie dôvery, ktoré vláda predložila podľa článku 113 Ústavy Slovenskej republiky a po A schvaľuje programové vyhlásenie vlády Slovenskej republiky, po B vyslovuje dôveru vláde Slovenskej republiky. Ďakujem pekne. Pán poslanec, nakoľko sme mali 30 minút na poradu klubov, a ja som si až teraz všimol, že je tam procedurál za klub Olano, by ešte k tomu stanovisku klubu sa chcel vyjadriť pán Matovič, pán poslanec Matovič a pán poslanec Sulík. Pán poslanec Fico. Hej, áno, je to pravda, nedávame počas hlasovania, ale bolo tu na 30 minút na poradu klubov a teraz neviem, že či tam bol pán... Dobre. Prosím? Dobre, ďakujem. Kolegovia, teraz som sa spojil s ITčkármi, bol tam. Takže, prosím, lebo sa odhlásil a znova sa prihlásil, bol tam. Ne, my tu fakt musíme robiť cirkus. My tu naozaj musíme robiť za každého ich okolností cirkus. Kolegovia, utížme sa. Pán predseda Sulík, trváte na tom? Nie, ďakujem pekne. Pán poslanec Matovič, ospravedlňujem sa vám, je to moja chyba. Nevšimol som si a škoda, že ste nezakričali. Určite by som vám to slovo dal, ale väčší problém bude to, keď prerušíme hlasovanie. Takže, aby sme zachovali čistotu procesu, z mojej strany ospravedlňujem, škoda, že ste nezakričali, ja som si to nevšimol na tej tabuli, takže budeme pokračovať v hlasovaní. Prosím, takže dávam hlasovať. Teraz dávam hlasovať o časti A a o časti B návrh uznesenia, ktorým Národná rada schvaľuje programové vyhlásenie vlády a vyslovuje vláde dôveru. Prosím, prezentujme sa a hlasujeme. Zastavil som hlasovanie. Ide? Všetci si skontrolujte, prosím. Ide? Spúšťam. Prítomných 136 poslancov, za 34, proti 43, zdržalo sa 54, nehlasovali 5. Konštatujem, že Národná rada neschválila programové vyhlásenie vlády Slovenskej republiky a
nevyslovila dôveru vláde Slovenskej republiky. Ďalej budem hlasovať v druhom čítaní o návrhu poslancov Svrčeka, Borisa Kolára, Gogu a Pčolnícku. Ja by som teraz chcel ešte, ďakujem pekne, pán kolega, ja by som chcel ešte raz poďakovať celej vláde, pán premiér aj vám, že ste to tu s nami urputne ustali. Chcem vám poďakovať, že ste celý čas sedeli v pléne, nebýva to zvykom, a že naozaj celá vláda tu bola nastúpená do nohy. Z mojej strany si to veľmi vážime a takto by to malo vyzerať aj pre ostatné ďalšie vlády, ktorí prídu po vás po predčasných parlamentných voľbách. Pán premiér, ďakujem veľmi pekne. Ďalej budeme hlasovať.